a u starších kolegov Matúša Trnku na košíku, Erika Hucela na Savicovom spoji, Damiana Hucela na stroji, ktorý vlastne sleduje svojich kolegov Erika a Matúša vzadu, ktorí nemajú košík a odchádzajú s neplatným pokusom. To je škoda. Mašinka sa nám vytočila, ale bola bez vody, pretože chalani vzadu nemali košík. Hranonica nám odštartovala do svojho druhého požiarného útoku. Famózne! Seknutie košíka do vody, ale dlho čakáme predlho. Tak Hranonica bude odchádzať z tejto súťaže s dvomi neplatnými pokusmi, pretože košík nám v kadi odpadol. Hoci prudári už boli na nástrekovej čiare. Musíme konštatovať, že Hranonica odíde zo Sveržova s dvomi neplatnými pokusmi.